Piatkové správy sú pripravené, nech sa páči. Prezident Alexander Vučič dnes prijal námestníka ministra zahraničia Ruskej federácie Alexandra Grušku, s ktorým hovoril o bilaterálnych vzťahoch dvoch krajín. Osobitný dôraz venovali prípravám na pracovnú návštevu a schôdzu s ruským prezidentom Vladimírom Putinom, ktorá bude 4. decembra. Okrem toho konštatovali, že realizácia dohodnutých projektov, najmä v oblasti energetiky, dopravnej infraštruktúry a vysokých technológií, výrazne pokročila. Vučič a Gruško hovorili aj o regionálnej situácii a vyjadrili nádej, že sa na Západnom Balkáne zachová mier a stabilita. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar odovzdal dnes zmluvy týkajúce sa financovania a realizácie projektov, ktoré sú usmernené na zveľadenie kvality zdravotníckych služieb v primárnej zdravotníckej starostlivosti, a to pre 83 domov zdravia. Celková hodnota týchto projektov je 2 300 000 eur. Nenávratné finančné prostriedky rezortného ministerstva pre každý dom zdravia sú v hodnote 3,5 milióna dinárov. Projekty sa vzťahujú na poskytovanie dodatočných zdravotníckych služieb v oblasti prevencie a skríningu kardiovaskulárnych ochorení a cukrovky, maligných ochorení, zvýšenie úrovne očkovania a podobne. Primárnym cieľom týchto grantov je zveľadenie kvality primárnej zdravotnej starostlivosti, čiže lepšia starostlivosť o zdravie našich občanov. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič prijal dnes v rámci rozlúčkovej návštevy veľvyslankyňu Slovenskej republiky v Srbsku Dagmar Repčekovú. Mirovič sa poďakoval veľvyslankyni za jej prínos v posilňovaní spolupráce dvoch štátov. Zároveň prízvukoval, že pokrajinská vláda aj naďalej bude podporovať slovenskú menšinu vo Vojvodine. Ďakujem pokrajinskej vláde a všetkým inštitúciám, ktoré podporujú zachovanie a rozvoj identity slovenskej národnostnej menšiny vo Vojvodine, vyhlásila Dagmar Repčeková, ktorej v týchto dňoch končí diplomatický mandát v Srbsku. Rádio Nový Sad oslavuje 70 rokov. Poprvýkrát sa ozvalo práve na dnešný deň 29. novembra 1949. Vysielanie odštartovalo s programami informatívneho, umeleckého, hudobného, zábavného a vzdelávacieho charakteru, a to v 5 jazykoch – srbskom, maďarskom, slovenskom, rumunskom a rusínskom, čo v tom čase predstavovalo veľkú politickú a kultúrnu udalosť vo Vojvodine. Do dejín slovenskej redakcie Rádia Nový Sad sa za 70 rokov zapísalo vyše 150 pracovníkov a 12 šéfredaktorov. My želáme kolegom všetko najlepšie. Slávnostným koncertom v divadelnej sále v Starej Pazove si včera členovia mestského chóru pripomenuli 18. výročie svojho pôsobenia. Celé tieto roky sa stretávajú dvakrát týždeň, a to v pondelky a štvrtky. Majú medzi sebou zástupcov rôznych generácií a tiež rôznych povolaní. Pravidelne dvakrát ročne organizujú koncert pre staropazovčanov, ktorým ponúkajú repertoár nielen v srbskom jazyku, ale aj v ruskom, macedónskom, slovenskom, gréckom, rómskom či talianskom. Na koncerte včera večer vystúpili operná speváčka Gordana Tomičová, kontrabasista Ľubinko Lazič s orchestrom, Željko Ivovič hral na violončele, Sáňa Prgoničová na klavíri, Igor Vasilievič na husliach, a na konci koncertu vystúpili členovia Národného orchestra Staropazovského kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič. Dnes bolo v RTV Stará Pazova veselo, navštívili nás starší škôlkari z materskej školy Poletarac, a to v rámci programu, ktorý pre nich na november pripravili vychovávateľky a ktorý sa volá Povolania ľudí. Cieľom je, aby deti bližšie spoznali rôzne druhy povolaní v praxi a aby z toho mali vlastný pozitívny zážitok. Najzaujímavejšie sú pre nich profesie ako policajt, speváčka, poštár, futbalista, lekár, a dnes získali predstavu o tom, ako vyzerá práca v rádiu a televízii. Vyskúšali si rozprávať na mikrofón, dozvedeli sa, čo je to mixážny pult, a predviedli sa aj pred kamerou. Folklórny súbor Klasy Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy odcestoval včera večer do Čiech, do mesta Ostrava, na podujatie Deň vzájomnosti Čechov a Slovákov. Cieľom programu, ktorý sa organizuje s podtitulom Bez hraníc, je prešíriť podujatie aj za hranice bývalého Československa. Okrem Klasov a domáceho súboru Fogaš v celovečernom programe v sobotu vystúpi aj folklórny súbor Svojina z Michaloviec zo Slovenska. Staropazovčania
pre ktorých je toto prvá účasť na spomínanom podujatí, sa predstavia s dvoma choreografiami v krčme za stolami a Nechcel som v Pazove vojakom byti. Počas celého dňa si návštevníci v Dome kultúry budú môcť pozrieť tradičnú výrobu vianočných ozdôb, tiež staré remeslá, ako aj vystúpenia domácich detských súborov. Najstarší tanečníci Pazovského spolku vycestovali tohto roku už trikrát, v lete sa zúčastnili na festivale v Hrušove a v septembri v Žiline. Po návrate domov v pondelok sa pustia do príprav na vianočný večierok. Staropazovský Červený kríž organizuje zajtra, v sobotu 30. novembra, akciu dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa bude konať v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a bude trvať od 9. do 13. hodiny. Červený kríž vyzýva všetkých ochotných občanov, ktorí môžu darovať krv, aby tak urobili a aby pomohli doplniť zásoby tejto najcennejšej tekutiny. Zajtra večer sa o 20. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove predstavia divákom herci Ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič Číra z Novej Pazovy s hrou Všetko o ženách v réžii Alexandra Baka. Ide o humanitárne predstavenie, vstupné je 500 dinárov a vstupenky sa môžu kúpiť v pokladni divadla. Vyzbieraná suma bude darovaná Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove na kúpu nového CTG prístroja. Organizátorom je Rotary klub Stará Pazova a Centrum kultúry. V nedeľu je 1. december a začína obdobie adventu, ktoré veriaci považujú za obdobie príprav na najkrajšie sviatky v roku Vianoce. Slovo advent pochádza z latinského adventus a doslova znamená príchod. Je to obdobie, kedy sa pripravujeme na príchod Spasiteľa, teda na narodenie Ježiška. V evanjelickej cirkvi v Starej Pazove sa pripravujú viaceré podujatia a prvé bude hneď v túto prvú adventnú nedeľu. V rámci služieb Božích o 10. O 10. hodine do obedu v nedeľu, prvá adventná nedeľa, budeme mať chór zo Slovenska. Je to taký, povedali by sme trošku aj modernejší chór. Vedie ho Magdaléna Ševčíková, niekedy Forgáčová, manželka zosnulého farára zo Starej Pazovy, Michala Forgáča. Oni budú, keďže nemôžu zostať v nedeľu večer mať koncert, tak budú v rámci do obednejších služieb Božích, ktoré budú trošku iné, modifikované, viac prispôsobené tomu koncertu. Ale samozrejme aj ona sa prihovorí kázňou Božieho slova, tak už budúcu nedeľu vás srdečne vítam do chrámu, aby sme ho naplnili a aby sme si vypočuli tento chór zo Slovenska. Najdôležitejší zápas v tejto časti sezóny odohrajú volejbalisti jednoty v sobotu v Starej Pazove a hrať budú proti súperom z Nového Pazara v rámci 9. kola Banky Poštanská štedionica Superligy Srbska. Hostia z Pazara sú momentálne poslední v tabuľke, kým jednota s jedným bodom naviac je o jedno miesto pred nimi. Keďže ide o dôležitý zápas, volejbalisti jednoty vyzvali svojich fanúšikov, aby prišli v čo najväčšom počte a aby domácich hráčov podporili. Zápas začína zajtra o 15. hodine v hale na ulici Branka Radičeviča. Cez víkend očakávame výrazné ochladenie, obidva dni bude polooblačno, v sobotu len krátke slnečné intervaly popoludní, v nedeľu by malo byť už viac slnka, najmä do obeda. Zajtra teploty od 3 do maximálnych 9 a v nedeľu spadne teplota dokonca pod 0, najnižšia hodnota minus 1 a najviac len 7 stupňov Celzia. V sobotu mierny vietor zo severozápadu, v nedeľu z východnej strany. A ešte oslávenci, dnes gratulujeme k meninám všetkým mužom Vratkom. V sobotu je v kalendári Ondrej a Andrej a v nedeľu, prvá adventná nedeľa, oslavuje Slávia. Dnešné správy končia, želáme vám príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.